Ahojte, volám sa Adriana Poláková. Možno ma poznáte z markizátskeho Talleyrana. Ak áno, tak potom určite dobre viete, že vášnivo rada pečiem sladkosti od výmyslu sveta. A musím sa pochváliť, koláče majú vždy veľký úspech. Kolegovia, ale aj televízni priaznívci ma doslova zavalili žiadosťami o recepty. Často recept nestačil a chceli piecť spolu so mnou. Povedala som si, napíšem knihu. 30 najobľúbenejších receptov. Spolu s podrobným fotopostupom, tak koláče zvládnu upiecť nielen dobrí kuchári, ale aj úplní začiatočníci. V knihe nájdete recepty na klasické koláče, krémové dezerty, slávnostné torty, fit koláče, slané dobroty a samozrejme nechýbajú ani recepty, ktoré zvládnu aj vaše deti. Priznám sa, ja koláče pečiem s vášňou a z láskou ich potom rozdávam. Som si istá, že s rovnakou láskou budete piecť koláče aj vy.